zdravé a čo je nezdravé. Ale ani vitamínko to zo začiatku nevedel. Tiež sa to musel naučiť. Chcete vedieť ako? Áno! Pozerajte. Ahoj, deti. Na každý deň vitamínko spieva vám. Volajú ma vitamínko, lebo zdravé. Nevedel, že kto ho bude zastupovať na tomto svete. A takto si pomyslel. Ach jaj, ja už som taký starý, tučný, unavený. Ja už musím ísť do dôchodku. No ale kto ma na tomto svete zastúpi? Čo je pre neho zdravé a čo nie. A vy to už tiež viete,